Viete, koľko peňazí ročne zbytočne vyhodíte na poplatkoch? Nie, to nie je vtip. Každý z nás používa finančné služby alebo služby mobilného operátora. Drahé poplatky nám všetkým spôsobujú vrásky na čele. Napríklad, vedeli ste, že priemerný človek zaplatí stovky eur ročne na skrytých poplatkoch? To sú peniaze, ktoré by ste mohli minúť na niečo oveľa, oveľa lepšie. A to nehovorím o ponukách finančných inštitúcií za rôzne produkty alebo poistenia, ktoré sú často predávané pod tlakom a bez jasného vysvetlenia, na čo ich skutočne potrebujete. Ako to zmeniť? Je dôležité vyberať si produkty podľa vašej potreby, nie podľa potrieb banky a následne si porovnávať ponuky. Nebojte sa prejsť ku konkurencii, ktorá ponúkne lepšie podmienky. Neplaťte viac, ako v skutočnosti musíte. Informovanosť je kľúčom k ochrane našich financií a ak máte chuť, kľudne sa s nami podielte o vaše skúsenosti s poplatkami, možno vám v tom urobím poriadok.